Na Slovensku existuje až 7 programov na tvorbu faktúr, ktoré môžeš používať úplne zadarmo. Konkrétne je to Flowy, iDoklad, Crossfakturácia, Účtoplus, Turbofaktúra, EKEY a mPohoda. To, čo majú všetky programy spoločné a poskytujú zdarma je, že môžete vystaviť ostrú faktúru a následne ju vyexportovať a uložiť do PDF. Čo vás ale určite prekvapí, že zadarmo už byť nemusí, je napríklad evidovanie prijatých faktúr, neobmedzený adresár kontaktov, cenník tovarov a služieb, zákaznícka podpora, API, cudzie meny a cudzí jazyk na PDF dokladoch, exporty faktúr do účtovných softverov. Pozrime si ale ďalšiu tabuľku, v ktorej vidíme kompletnú sumarizáciu toho, ktorý systém poskytuje najviac funkcií zadarmo a ktorý naopak najmenej. Najviac funkcií bezplatnej verzii poskytuje software Flowy, o niečo menej funkcií poskytuje Účtoplus, následne mPohoda, Turbofaktúra, iDoklad, Crossfakturácia a EKEY. Ak sa vám video páči a chcete, aby som v tvorbe pokračoval, kliknite na odber a dajte like. Rovnako budem vďačný za každý konštruktívny komentár. Vidíme a počujeme sa.